Predstavte si stroj času, ktorý našu životnú úroveň vráti o desiatky rokov dozadu. Presne to robí štátny bankrot, teda default. Ten nastáva vtedy, keď už štát nedokáže splácať svoj dlh. V našej najnovšej štúdii sme pre rôzne úrovne dlhu odhadli riziko, že sa Slovensko nebude v budúcnosti schopné defaultu vyhnúť. Pri súčasnom zadlžení dosahuje toto riziko 11%. Za priateľné riziko považujeme úroveň 5%, ktorú už dnes výrazne prevyšujeme. Dôležité je, že toto riziko nerastie s nárastom dlhu rovnomerne. Spočiatku, hoci dlh rastie, riziko zostáva nízke. Potom ale stačí aj relatívne malý dodatočný nárast dlhu a riziko rýchlo stúpa. Rastúce riziko nám zároveň zvyšuje úroky na novom dlhu. Ak sa nič nezmení a dlh sa bude vyvíjať podľa projekcie Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, v roku 2040 budeme čeliť 52% riziku. Pri takýchto úrovniach rizika by bol problém prefinancovať existujúci dlh. Stabilizácia a postupné znižovanie dlhu sú preto nevyhnutné. Významnou mierou sa na tomto riziku podieľa starnutie, ktoré zvyšuje tlak na rozpočet a tým pádom obmedzuje schopnosť splácať dlh. V prípade priaznivejšieho demografického výhľadu by riziko defaultu mohlo byť výrazne nižšie. Slovensku dnes default bezprostredne nehrozí. No kombinácia starnutia a rastúceho zadlženia zvyšuje pravdepodobnosť, že sa default stane neodvratným. V tomto zmysle je Slovensko už dnes pristaré na vysoký dlh. Podrobnosti nájdete v našej najnovšej štúdii o fiškálnom limite.